Na horách miznú posledné stopy po snehu a to je čas, aby sme vyrazili aj na Horehronie. V Horehronskom Podolí je toľko zaujímavostí, že si to zaslúži celú sériu návštev. Verejná doprava je sem biedná, ale po dlhej ceste sme dorazili do oázy neporušenej prírody. Z osady Zlatno sme si to nasmerovali na juh, kde Podolie lemuje Muránska planina. Lúku nad Zlatnom obohacujú upchaté závrty. Na severe masív Kráľovej hole. Orlové. V jednom závrte je zaniknuté jazierko a v ňom mohutné trsy ostrice metlinatej. Ježiši Kriste! Čo? Ako na stopke. Stúpame na planinu. Máji majú naše výlety svoje priority. Kvietky. Cesta na planinu je pohodlná. Celoslovenské polomové pohromy sa tu prejavili minimálne. Neskorý pozdraviari. Prvým cieľom je skalnatý okraj doliny Zlatnica. A vonia. Ježiši, to je ona, tie stupo. Je to ukážkovo krásny kút Slovenska. Poniklece odkytnuté. Mm-hmm. A tie také špinavo-zelené listy, to asi bola taričník skalný. Stena je ako zakvitnutá skalka. Ide sa na lov. Na skale je lokalita Likovca Muránskeho. Predlani ma sem zaviedla Janka. Likovec Muránsky je endemit, ktorý sa viaže len na oblasť Muránskej planiny. Je zapísaný v červenom zozname rastlín Slovenska ako ohrozený druh. Likovec Muránsky je symbolom Národného parku Muránska planina. Peskali.
toto miesto je len jedna z 30 lokalít výskytu tohoto endemitu, ale určite patrí k najkrajším. Ako treťohorný relikt tu Likovec Muránsky rastie na neprístupných miestach už milióny rokov. Má krásne ružové kvietky, medzi ktorými sa sporadicky nájdu aj biele. Lov fotografií Likovca Muránskeho je náročný a občas i nebezpečný. Z okraja planiny sme na kúsku prešli i zalesnenou planinou. Ja som povedala, že dajte mi to reku do sádry, ale, či, ale tieto prsty mi dva nahajte. A to vám je načo, no lebo... Aj tu sú zaujímavé záchutia. Biotop malý. Nádhera, aj tieto kapusta. Napríklad záhrada soldaniliek s roztrapkanými sukničkami. Vraciame sa späť. Les je tu väčšinou nepoškodený. Nenápadný chodník nás doviedol na lúku. Ako nádherná krajinomalba. Poézia Horehronia. Chcela som ti pokaziť. Nádhera. Sme tu v najkrajšom období. Závrty sú zarastené, a teda nezaujímavé. Národný park Muránska planina. Na zlatnianskych skalkách sme ešte neboli a cestu nepoznáme. No to je pekné, no tak to sa ti odzadu. Teba tak zlosti si to fotí. No vidíš to? Tomášik tvrdil, že ideme po chodníku.
Nechali sme ho v tom, ale turistické chodníky vyzerajú inak. Tady tu môžu skákať tak trenkozy. Kalky sú utajené v zalesnenom strmom teréne. Divokosť sa im uprieť nedá. Malebnosti zlatnianky majú ďaleko. Nájdu sa aj zaujímavé skalné útvary, ale väčšinou nedostupné. No, ale to je chodník. Tým reka sa radšej ide. Ja s mojím počasom som prekrytom. Môže si byť rady, že som otrusil z neho všetok. Ani ku kvetenie sme sa nedostali. Majka bojovala, ako vedela. Je to zlatá stvora. Neodznelo jediné slovo protestu. Tak ideme dookola. Nakoniec sme sa nad ňou zľutovali a zamierili dole. Uvítal náš vlnkajúci hron. Na hore Hroní je hron krásnou horskou riečkou. Aha, tu je jaj, len lávka zatvorená. Zlatno je jedna z osád obce Vajkovňa. Vajkovňa má väčšinou rómskych obyvateľov, ale Zlatno je biela oáza. Aj tu sú pamätihodnosti. Budova starej tehelne. Pôvodné horehronské chatrče, vodný náhon, svojský pamätník. Exotika na Horehroní. Ale muchy sú naše, slovenské. Odpoď si, Dančo. V závere sme sa presunuli na pravý breh Hrona do malého šmiackého krasu. Hneď pri ceste sa nachádza vstup do Márnikovej jaskyne. Vďaka dostupnosti je to často navštevovaná neprístupná jaskyňa. Má puklinový pôvod a sformoval ju podzemný tok.
Jaskyňa má charakter dlhej chodby a dĺžkou 487 metrov jej momentálne patrí 87. miesto medzi najdlhšími jaskyňami na Slovensku. Ďalšej časti má aj živú výzdobu, ale na prieskum už neostal čas. Po rokoch lesných polomov prišiel rok prirodzeného rozmnožovania stromov. Žltý peľ, to nie je prach, to je peľ. Krásny peľ tam má, opelená je Majka. Hore hronie nám ukázalo, že príroda je stále životaschopná. Chce to len dobré počasie a čas. A múdrejších ľudí. Určite tu nie sme posledný krát.